Čaute ľudia, moje meno je Peter z hry Shake and Fidget alebo F-Game. Takže znovu sme na svete 2, moja postavička je Peder 588 a začíname hrať. Wow. Takže ja teraz pozriem obchod so zbraňami, hneď ako prvé. Hneď ako prvé ideme do zbrojírny. Laguje to jak v každém díli. Dobre, dali sme sa sem. To prodám tento zvon. Tak. Vidíme, že tady máme dvoje rukavice, opasek, čapku, dve paličky. Ideme obchod s mágiou kúknúť. Uvidíme, pozrieme aj čarodejku. Uvidíme, čo bude chcieť. A dáme jej to. Keď budeme niečo mať. Buď zbrojírne, alebo v obchode. Ja to hovorím, ako to bolo, keď som hrával ešte na českom SFG. Bolo to čaroobchod, zbrojírna, spolek, podzemí, houbičkář, hospoda, tak. Tady další zvon. Tady máme nos. Tady máme zvon, náhrdelník a prstenek. Takže uvidíme, co chce čarodějka. Čarodějka v nenápadné knižke. Opasky. Dobre, výborne. Obchod so zbraňami. Popukal som si prstíčky. Au. Ukažte, aký je. Dobre. Berem ho. Dám ho čarodejke. A kúkneme po zemi. Další mi tam padel. Tak. Aha, další tam padel. Dobre, nenápadná knižka. Tady ja zbírám ten jeden črep, co mi chýba už od 50. úrovne, aj s mojím bratrem. To zbírame už od 50. úrovne. Toto mi zase nejde. A už to ide. Dobre. Díky čarodejko, dneska už sa asi neuvidíme, máš sa, čau. Tak, ideme do labyrintov alebo do podzemka. Pozrieme podzemko. Dobre. Podzemko, ideme do 5. 5. podzemie. 5. super. Zelený Rex. A ne, nebudeme sa hrať na nejakého debila. Budeme normálne hrať. Tak. Keď ho porazím, tak budem ozaj fakt rád. Už tady je zvuk. Mám tady pustené očko, tak to počúvam na televízii v druhej izbe. Takže je to ozaj fajný.
Wow. O. Kebyže mi nedá kritik, tak by som ho aj porazil. Ty vole. Nebyť toho kritika, wow. Wow, ty vole. No, naozaj. Kebyže není ten kritik, jej. Proč? Ja bych ho porazil. Arena. A tá pesnička sa mi nelúbi. Vôbec. Ani trochu. Sa mi nelúbi úplne. Ja více počúvam, než hrám, ty vole. No, Arena, načítaj sa, please. Ťa ľúbim, Zlatko. Ja ťa ľúbim. To hovoria ty, ale. Tam. Meste hrašné. No, poď. Lásko. Poď už. Arena. Ja chcem Arenu. Please. Ideme. No. Dom Voch. Wow. Ja na ňu zautočím. Je to 82, ale ja si trúfam. Kritik. Na začiatku kritik, výborne. Jo! Porazil som ho. Jos. Dobre. Takže, ľudia, keď sa vám videjko páčilo, hoďte like. Keď sa nepáčilo, nehážte dislike. Kebyže chcete niečo zmeniť, napíšte do komentára, ako to hovorím stále. A kebyže chcete nejakú inú hru, napíšte do komentára akú a môžeme si zahrať. Ale takú hru internetovú nejakú, kebyže chcete. Takže je na vás, co chcete hrať, tak môžete vyberať. Napíšte do komentára, co chcete. Takže ja sa s vami lúčim. Čaute.